Správy televízie Severka. Plošného testovania na nový koronavírus sa zúčastnilo viac ako 3 milióny ľudí. Pozitívnych bolo 1% z nich. Celková účasť je považovaná za úspech aj v Žilinskom kraji. Ja by som ho teda vyhodnotil a nie že až dobrý a niekde až unikátny, čo sa týka jednak správania občanov, ktorí prichádzali k testovaniu, ale aj všetkých zainteresovaných, ktorí sa podieľali na celkovom vlastne zabezpečení celého priebehu. Ten priebeh bol naozaj v tomto ohľade ohľaduplný. Ľudia, ktorí prichádzali na testovanie, zúčastnil sa veľký počet, či už keď to zoberiem za celý vlastne územie kraja, celkového počtu možných 691 tisíc obyvateľov, ktorí sú teda zarátané osoby vo veku nad 65 rokov alebo osoby do 10 rokov, sa zúčastnilo skoro 600 tisíc obyvateľov, čo je úplne perfektné. Z tých 600 tisíc sa vlastne vykázalo pozitívnych testov 11 tisíc. Takže títo vlastne osoby, ktoré majú pozitívny test, majú usmerenie, teda budú naďalej vlastne potom pokračovať vlastne v testovaní PCR testami. Najviac pozitívne testovaných zaznamenali v okrese Čadca s pozitivitou 3%. V zvyšných okresoch sa pozitivita testovaných pohybovala okolo 1,8%. Čo sa týka vlastne jednotlivých zložiek, či už to boli vlastne hasiči, vojaci alebo zdravotníci, dobrovoľníci, ich prístup celkovo k práci, chcem sa im poďakovať za to, že vôbec sa teda zúčastnili tejto veľkej akcie. To, akým spôsobom už realizovali samotné úkony, bolo, by som povedal, niečo fantastické z ich pohľadu. Naozaj sa k tomu stávali. Chcel by som tak trošku aj zároveň poďakovať aj svojim kolegom z okresného úradu, hlavne teda z krízového riadenia, ktorí sa do značnej miery pričinili k tomu logistickému procesu a ten príbeh teda prebehol v tom krátkom čase zabezpečený tak, ako by mal byť. Takže naozaj sme všetci spokojní a zároveň chcem trošku možno aj vyzvať občanov, aby si tie sily toho testovania aj v prípade ďalšieho testovania rozložili tak, aby sme nejakým spôsobom si nevytvárali zbytočne rady, keď to nie je potrebné. Videli sme sami, poučili sme sa, takže nech sa páči. Obce si môžu sumarizovať výdavky, ktoré boli potrebné pri zabezpečení plošného testovania. Tieto výdavky budú samozrejme odbory okresných úradov, odbory krízového riadenia požadovať od obcí, ale po uplynutí vlastne celého plošného testovania, v prípade teda aj toho ďalšieho, aby sme takto vlastne tieto vlastne požiadavky zosumarizovali a potom následne refundovali naraz. V Žilinskom kraji je počet pozitívne testovaných k 2. novembru 13 455. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.